Poďme sa pozrieť, aké možnosti máme pri nastavení chráničiek, ktoré môžeme vykazovať. Máme dve možnosti. Zadať ich priamo do trasy, alebo pomocou elektrorozvodov definovať tieto elektrické chráničky priamo na koncových prvkoch. Ukážeme si obidve možnosti. V prvej možnosti zadefinujem na trasu káblovú chráničku tým, že kliknem na vedení priradiť vlastnosti, vyberiem si trasu, kde budem pridávať chráničku, potvrdím a tu pridám teraz kábel, to znamená, že pridáme ďalší, čiže 2, zadefinujeme tam typ, dáme tomu teraz, že by tam bola, môžeme napísať chránička a zadefinujeme napríklad DN90. Môžeme nechať odkiaľ kam, čiže pôjdeme vlastne z elektronového rozvodača do SPP2 a vložíme. To isté môžeme spraviť aj tu. Automaticky budeme tam mať v rámci výkazov, keď si vyberieme napríklad výkaz týchto kabláží, tak priamo u výkazov budeme mať obidva a to teraz keď sa pozrieme, tak máme tu samozrejme chráničku a kábel vo vedení. Druhým spôsobom, automatizovaným, je tým, že v koncovom prvku, pozrieme sa napríklad na rozvádzač RD, kde už to mám definované, cez vlastnosti vedení pridáme takisto ďalší kábel a zadefinujeme chráničku, čiže typ a dimenziu, aby on vedel pridať ten kábel. Samozrejme, je potrebné uviesť aj parameter kam, aby vedel, kam sa má pripojiť. Ako keby ten kábel, čiže sme nahradili typ kábla za chráničku. Spustím elektrorozvody a tu teraz vidíme, že máme tu pekne definované trasy. Vložíme do výkresu a urobíme si výkaz, kde si skontrolujeme vložené kabláže. A vidíme tu, že máme tu chráničku, ktorú máme a celkovú dĺžku vedení máme veľmi jednoducho a rýchlo pripravenú.